Zdravím vás, milí priatelia, na dnešnom vianočnom tvorení. Dnešné vianočné tvorenie bude o rôznych veciach, s rôznymi materiálmi, s rôznymi farbami, sprejmi a dnes sme si pripravili pre vás konkrétne vianočné tvorenie z polystyrenových gúľ, vianočnú ozdobu. Ako prvé zoberieme si polystyrenovú guľu, nastokneme si ju napríklad na tá špajdličku a s brúsnym papierom zľahka povrch prečistíme, prebrúsime. Polystyrenovú guľu máme očistenú, vezmeme si bielu farbu Balakril Uni, premiešame ju. Zoberieme si štetec a natrieme celý povrch gule. Guľu máme natretú s jednou vrstvou, necháme ju presušiť a potom sa k tomuto vianočnému tvoreniu vrátime späť. Kým nám zaschne polystyrenová guľa, tak som si vybrala pre vás tvorenie na tento stromček. Minule sme použili kriedové spreje a tentokrát som sa rozhodla pre farbu Bondex Garden Colors. Je vhodná aj na interiér, aj na exteriér. Takže stromček máme prvýkrát natretý, takisto na chvíľku odložíme, aby preschol a vrátime sa k nemu opäť neskoršie. Takže lampášik už máme pripravený. Skôr než nanesieme túto farbu, sme si ho obrúsili, odmasnili, odprašnili, je čistý. Predtým ako sprej budeme nanášať, si ho dobre rozhrkáme. A samozrejme nesmieme zabudnúť, že všetky spreje, ktoré chceme použiť, musia byť izbovej teploty. Lampášik máme dostriekaný, necháme ho zaschnúť a v prípade ešte môžeme použiť tento glitter, ktorý je viacfarebný a bude ešte krajšejší lampášik. Polystyrenová guľa nám zaschla. V prípade potreby môžeme použiť aj druhý náter, ale nám sa páči takto, ako je. Takže ideme priamo, že si vezmeme kúsok servítky, ktorú si obtrháme, nanesieme, priložíme si ju na polystyrenovú guľu a s lepidlom na servítkovú techniku ju takto nanesieme, prilepíme. Kým nám uschne servítka na tejto polystyrenovej guli, na tejto nám už uschla a na ukončenie, zafixovanie celej polystyrenovej guly a našej servítky použijeme Balakril Sport Acryl lesklý. Guľu máme ošetrenú sportakrylom, zapichneme si ju a necháme ju úplne zaschnúť, napríklad aj do zajtrajšieho dňa. Stromček už máme preschnutý a v tomto prípade môžeme ho prebrúsiť jemným brúsnym papierom a získame takúto patinu, alebo opäť ho natrieť tou istou farbou, ktorú sme použili predtým, alebo môžeme zvoliť aj iné odtiene, ale ja v tomto prípade použijem glitter. Stromček máme nastriekaný, už len nechať preschnúť, v prípade ešte dotvoriť a na Vianoce už je hotový. Lampášik máme uschnutý a ako patinu, keďže je zima, vianočné tvorenie, tak použijeme opäť Balakril biely matný, húbka a jemne kraje
alebo už ako na vašej vôli je, vypatinujeme si sneh. Dnešné vianočné tvorenie máme za sebou. Použili sme túto širokú škálu farieb, lakov a sprejov. Prajem vám príjemné prežitie vianočných sviatkov a teším sa na vás pri veľkonočnom tvorení, a to budú vajíčka. Do počutia, dovidenia, krásne Vianoce!